zasiahnuť a tak si dnes pestujeme v najvzácnejšom území novú kalamitu. Tentokrát podkôrnikovú. Vysychajú ďalšie veľké územia Tatier, ďalšie pramenné oblasti. Zaniká na nich dospelý les. A tentokrát už veľmi razantným spôsobom. Čo je ešte závažnejšie, problém nepostihuje len územie Vysokých Tatier. Kalamity a zonácia zasiahli takmer všetky územia Slovenska pokryté smrekovým lesom. Čiže tiež veľké množstvo ďalších pramenných oblastí. A následne v nich začal vysychať aj dospelý smrek. Samozrejme, je to totiž Tatrám všetko veľmi podobné. Už bolo povedané, že všetko so všetkým súvisí. Ak sa niečo v prírodnom systéme mierne naruší, príroda si to snaží napraviť. Zaceliť rany, odstrániť chorobu. Má na to množstvo postupov. Ak sa však systém množstvom mokvajúcich rán a chorôb oslabí priveľmi, ani drobné ranky sa už nemusia bez účinnej pomoci človeka zaceliť. Práve naopak. Preklopí sa miska váh a problémy prepuknú v plnom rozsahu v celej oblasti. A môžu skončiť aj skutočne dramaticky. Ak len trocha popustíme úzdu fantázií, ani problém smrekového lesa nakoniec nemusí mať dopad len pre Tatry či pre Slovensko. Takýmto spôsobom môžeme prispieť ich zmenám v ďaleko širšom kontexte. Veď uvážme. 2500 svetových vedcov sa zhodlo, že v priebehu 20 nasledujúcich rokov má teplota na Zemi stúpnuť o 2 stupne Celzia. V Európe sa pravdepodobne zmení prúdenie vzduchu na severo-južné a následné zmeny sa nedajú zatiaľ vôbec ani predvídať. Za takýchto okolností nemusia byť priveľmi utopistické ani vízie, že by sme mohli dopadnúť nakoniec podobne ako v Stredomorí, alebo na stepiach či savanách. Prečo nie? Veď aj tu boli niekedy bujné porasty. Kto zaručí, že to nemôže, za prispenia nášho opovrhovania lesom, dopadnúť v strede Európy práve tak?
budeme vrácať. Či je to? Ste si istí, že sme ešte na ceste, hej? Také drevo nedostali tu. Ja počuť. Pred nami. Tu vieš, tu čo bolo na kameň. Aha, tu je kameň vpravo. Tu daj pozor, bo tu tiež taká voľna. Či to bude nános, alebo čo? No, my to už vieš. Smerom do Javorovej a vycúvať, hej? A keď by si mohol, a rúca to tu smerom na altánu. Poď doprava, že defeny chytíš. Tu mám Eda Brutického
Pýcha tatranského lesa, borovica limba. Majestátna a neodmysliteľná drevina strmých brál, príkrych úbočí a balvanitých súťovísk, ktorej pôvod v Tatrách siahá až do poslednej doby ľadovej. Prežila nepriazeň počasia, kalamity, valašskú kolonizáciu, výrub pastiermi, stolármi či olejkármi, prvú aj druhú svetovú vojnu. No v dnešnej najvyspelejšej a najochranárskejšej dobe, bez komunikačných bariér, má paradoxne opäť problémy. Najstaršie známky prítomnosti limby na našom území sú z poslednej doby ľadovej. Za chladného obdobia bola dokonca význačne zastúpená po celom území Európy. Ako však ľadovec po oteplení ustupoval opäť na sever, postupne sa z nižšie položených oblastí začala vytrácať aj limba. No nevymizla úplne. Ostala trvalou súčasťou vyšších polôch Alp aj Karpát. V Tatrách rastie v súčasnosti na hornej hranici lesa a v pásme kosodreviny vo výškach 1300 až 1800 metrov nad morom. Limba je významným ohnívkom reťaze ekosystému hornej hranice lesa. Je doslova nenahraditeľná vo svojom prostredí. Spolu s kosodrevinou, smrekom, smrekovcom, brezou a jarabinou stabilizuje svahy, ovplyvňuje mikroklímu, poskytuje potravu a úkryty mnohým živočíšnym druhom. Zároveň prispieva k tvorbe humusu, čo vytvára ďalší zdroj potravy a ďalší kolobeh jedinečného života. Od ostatných borovíc môžeme limbu rozoznať veľmi jednoducho. Napríklad podľa počtu ihlíc vo zväzku. Kým borovica sosná a borovica horská, čiže kosodrevina, ich majú 2, borovica limba ich má vo zväzočku až 5. Ihličky sa na vetvičke udržia 3 až 4 roky. Keď v lete vyrastú nové, tie najstaršie postupne do zimy uschnú a opadnú. Je to prirodzený kolobeh. I semená limby majú svoje zvláštnosti. Sú niekoľkonásobne väčšie a nemajú krídelká, pretože tieto ostávajú natrvalo pripevnené na semenných šupkách vnútri šišky. Takéto semená, nazývané tiež limbové oriešky, sa preto logicky nemôžu rozširovať vetrom ako u iných borovíc. A preto si limba musela zabezpečiť vlastný spôsob roznášania svojich semien na nové lokality. Živočíchmi. Oriešky obsahujú 40 až 50 oleja a 2,7 cukru, čím sú dostatočne atraktívne pre veverice, plchy, medvede, ale hlavne pre ďalšieho pamätníka doby ľadovej, orešnicu perlovanú. Orešnica hneď na začiatku zrelosti semien odlamuje celé šišky z vetvičiek a rozoberá ich na okolitých kameňoch či stromoch. Časť skonzumuje a časť si ukrýva na horšie časy do štrbín medzi kamene. Krmi nimi tiež svoje potomstvo. Keď je úroda šišiek veľká, čo býva raz až 2-krát za 10 rokov, zlietajú sa na limby orešnice zo širokého okolia. Za krátky čas dokážu obrať celú dolinu. No aj keď majú obrovský apetít, čo dokazuje fakt, že v hrvole orešnice sa našlo až 80 nestrávených orieškov, nie všetky oriešky sa im podarí skonzumovať. Mnohé sa pri rozoberaní šišky postrácajú, zakotúľajú do štrbín medzi kamene a mnohé z kríše, kam si ich do zásoby orešnica uloží, ostanú navždy zabudnuté. A práve takýmto spôsobom vyrastajú limby často i na tých najexponovanejších stanovišťach.
Obťažné stanovištia však limbe nie lenže neprekážajú, ale dokonca ich uprednostňuje. Má silný a rozľahlý koreňový systém, ktorému nerobí žiaden problém vniknúť hlboko medzi skaly a dokonale tak využiť každú možnosť dostať sa ku vlahe a humusu. No na druhej strane má takto limba zabezpečený dostatok slnečného svetla, ktoré aj mnohé iné borovice pre svoj život doslova vyžadujú. Limba je skutočne nenáročná drevina. Má minimálne nároky na pôdu, znáša extrémne stanovištia s priemernou ročnou teplotou pod nulou a zimné mrazy až okolo minus 50 stupňov Celzia. Nevadia jej výchrice, krúpobytia, námraza ani blesky. Dokáže znova a znova vyrašiť, keď jej konáre doláme sneh či besnejúce počasie. A bežne sa v takýchto podmienkach dožíva 600 až 800 rokov. No predsa len nedokáže prežiť všetko. Limbu pre svoju životaschopnosť, dekoratívnosť, odolnosť a liečivé účinky ľudia vždy právom označovali za kráľovnú tatranského lesa. Odjak živa bola obdivovaná, ospevovaná, skladali o nej básne. Nechýbala takmer v žiadnom tatranskom motíve. Ba dokonca verili v jej nadprirodzené schopnosti. Vyrezávali z nej kolísky, nábytok, stavali krovy na strechy, a liečivé balzamy vyrábané z jej aromatickej živice boli známe po celej Európe. Cena limbového dreva na trhu bola miestami až 300-násobne vyššia ako cena dreva smrekového. No práve tým, že bola limba veľmi cenená a vyhľadávaná, postupne sa logicky začala z lesa v okolí potatranských osád, kde niekedy bežne rástla aj vo výške okolo 900 metrov nad morom, vytrácať. Vytrácala sa však aj iným spôsobom. Rovnako razantne likvidovali limbu pastieri odhora vypaľovaním veľkých častí kosodreviny kvôli rozširovaniu svojich pasienkov. Vplyv človeka bol taký silný, že koncom 19. storočia ostala limba rásť iba v najnedostupnejších miestach v niekoľkých málo lokalitách Tatier. Niekoľko storočný vplyv pastierstva bol pre limbu nepríjemným obdobím, no prežila. A potom jej dokonca svitlo i na lepšie časy. Koncom 19. storočia sa začali ozývať hlasy na jej ochranu a robiť prvé, aj keď vtedy len neúspešné pokusy s jej umelým dopestovaním. Snahy sa premenili na skutočnosť začiatkom 20. storočia. Limba bola vyhlásená za chránenú a štátne lesy začali s jej úspešnou umelou výsadbou. V roku 1920 takto napríklad vysádzal limbu v oblasti Štrbského plesa aj lesník Martin Lehocký. Pozostatky jeho činnosti možno dodnes obdivovať v Mlynickej či Furkotskej doline alebo v okolí osady Štrbské pleso. Po vzniku Tatranského národného parku, teda od roku 1949, lesníci ešte zintenzívnili snahu o obnovu zničených častí hornej hranice Tatranského lesa. S pochopením jeho dôležitosti, na základe mnohých vedeckých štúdií a praktických skúseností, pomáhali prinavracať Tatrám ich niekdajšiu podobu. Doplňali však len to, čo človek z prírody násilne odobral. Na hornej hranice lesa predovšetkým kosodrevinu a limbu. Za viac ako 50 rokov sú výsledky ich práce jasne viditeľné.